Dobrý deň. V rámci tejto krátkej videolekcie pozrieme sa na to, ako funguje automatický navliekač nite na šijacom stroji. Nezabudnite sa pozrieť na predchádzajúcu časť, keď sme čistili šiací stroj. Automatický navliekač nite nie je súčasťou každého stroja. Ak to máte na stroji, tak je to schované hneď pri ihle. Vysunieme to pomocou takéto plastovej alebo kovovej páky a vtedy sa okolo ihly, okolo dierky sa vlastne vysunie taký kovový výstupok, takáto kovová tyčka, ktorá prejde dierkou. Potom následne nitku omotáme okolo kovových výstupkov, držíme pevne v ruke a prudko pustíme navliekač. Možno na zázname dobre nevidieť, ale vlastne nitka sa pretiahla cez dierku. Následne vlastne vyťahnem koniec a ihla je navlečená.